Aké sú významné príčiny stresu a preťaženia na projektoch? Jednou z mnohých príčin sú už samotné východiská projektu. A asi každý, kto niekedy riadil projekt, pozná, aké náročné je koordinovať množstvo ľudí, dokázať zosúladiť nekonečné množstvo úloh a zabezpečiť, aby bolo na projekte dosť času a najmä, aby sa rozpočet projektu aspoň trocha približoval k reálnym potrebám daného projektu. Vôbec to nie je jednoduché a určite to nepôjde bez stresu. Zmeny počas projektu sú takmer garantované. A to, že nastanú mnohé časové sklzy, to už berieme skoro ako fakt a súčasť života na projekte. A to, že nie všetky výstupy sa podarí dodať podľa pôvodných požiadaviek, to tiež vôbec nie je prekvapením. Na druhej strane, aj keď toto všetko nie je až takým prekvapením pre projektový tím alebo projektového manažéra, tak stakeholdery alebo exekutíva môžu byť naopak prekvapení oveľa skôr a nespokojní už pri prvých časových sklzoch alebo prerábkach na projektových prácach. A toto všetko už len stupňuje aj tak vysoký stres a zvyšuje tlak na projektových manažérov a zároveň sa preťaženie stáva pomaly súčasťou našej každodennej reality. Projektový manažér potrebuje rozumne balansovať potrebný admin, požadované reporty, komunikáciu s ľuďmi, či už v rámci tímu alebo v dotknutých oddeleniach, a to nehovorím ani o náročnom klientovi alebo internom zadávateľovi. Tento zoznam vecí a úloh by mohol pokračovať ešte riadne dlho. Vo finále to určite znamená jednu vec a tým je časté preťaženie počas projektov. Workload, čiže množstvo práce počas projektu, nie je vôbec jednoduché zvládať. Nástroje ako VBS, čiže hlavný plán prác, alebo Gantt chart, časový plán projektu, to sú len zložky z mnohých nástrojov, ktoré nám pomáhajú ustať nároky projektov.